Ahojte, vítajte pri správach zo svetla. Dnes mám pre vás jedno rýchle video a môžeme ho si dať na tému, čo ma čaká v práci. Mám tu pre vás 3 kamienky, budú to naozaj rýchle odkazy. Máme tu jeden ruženín, potom tu máme záhnidu a potom tu máme citrín. Môžete si vybrať kamienok a ja postupne začnem vykladať jednotlivé správy. Prvému sa budeme venovať ruženínu. Takže čo ma čaká v práci? Vyťahneme si prvú kartu na vaše energie, aktuálne energie v práci. A čo vás tam čaká v najbližšej dobe? Čo ma čaká v práci? Čo potrebuje vedieť skupinka, ktorá sa vybrala ruženín? Prosím si správu, čo ma čaká v práci pre skupinku, ktorá sa vybrala ruženín. Dáme to z 3 kariet. Takže aktuálne energie v práci. Tak, to vám to tu dám, aby ste na to videli. Veľmi pekná karta. Žena držiaca srdce, čiže srdcová dáma. A vyzerá to, že ste obľúbená. 44, 8, vyzerá to, že ste v pozícii, kde možno máte aj nejaké organizačné úlohy, manažerské úlohy, alebo že ste zodpovedná za niečo. Základom tejto karty je taká obľúbenosť a taká milá také milé správanie k ľuďom, vedia sa na vás obrátiť, vedia, že máte dobré srdce. Nemyslím si, že by ste voči ľuďom bola zákerná, asi nejakým ľuďom buď pomáhate pri svojej práci, alebo je to práca s ľuďmi, celkovo mi z toho vychádza, že práca s ľuďmi, ale vidím tam tohto motýla, respektíve tú molu, takže ťažia vás nejaké myšlienky ťažké. Dochádza tam k nejakej zmene, možno nejaká zmena pracovných podmienok alebo zmena v práci, zmena firmy alebo zmena vedenia firmy alebo majetkovo sa tam niečo mení. Takže je to teraz také nestabilné obdobie, takže pozrieme sa, že čo vás tam čaká do budúcna. Je tam nejaké završenie niečoho, sú tam zmeny. Podľa tohto, čo tu vidím, tak to vám to posuniem, aby ste to videli. Máme tu kartu Svet, kartu Mesiac a kartu Diabol. Všetko veľká arkána, čiže naozaj mi to vychádza tak, že v tej pozícii, v ktorej ste, v tej práci, vás čakajú veľké zmeny. Je tam završenie nejakého cyklu, čiže ako keby zmena buď majetkových pomerov vo firme, alebo uzavretie nejakého obdobia v tej firme, zmena nejakého výrobného procesu alebo nejakej oblasti, ktorej sa venujete. Je tam veľa ešte vecí, ktoré neviete, ktoré sa už ale dejú na pozadí, ale ešte vy o tom informáciu nemáte a cítite sa tam taká pripútaná alebo s takými problémami, ako keby, že neviete, čo bude a či ísť ďalej, alebo čo sa stane, ak firma skončí, alebo proste máte také nejaké nemilé myšlienky, nedobré myšlienky, čo mu hovorí vlastne, čo nám hovorí aj tento motýl tu v tej hlave. Čiže hlavne je to o mysli u vás. Ja by som povedala, že netreba sa cítiť zviazaný a netreba sa cítiť pripútaný k len jednej práci. Treba si počkať na informácie, ktoré vyjdú na svetlo sveta. Zatiaľ o nich neviete, ale všetko to už začalo sa riešiť a všetko to beží. A nikdy nemáte len jednu možnosť. Hej, viažete sa len vy mentálne, tým, že veľa o tom rozmýšľate, viažete sa na túto prácu, na túto jednu možnosť, ale máte rôzne možnosti, treba porozmýšľať. Hej, máme viaceré možnosti. Čo máte vyrobiť teraz? Ešte sa spýtame. Zháňať si informácie, komunikovať, zháňať si informácie, hľadať, možno aj pozerať inzeráty, alebo to páža mečov, to sú také prvé informácie, prvé lastovičky. Takže postupne tie informácie sa vám začnú skladať, netreba sa unáhliť, netreba hneď z hurta niečo riešiť a odchádzať od niekiaľ alebo meniť niečo. Ja by som si počkala na informácie a ďalšie a podľa toho sa rozhodla, lebo tie informácie už sú na ceste k vám a rozsekne sa vlastne ten váš problém tým, že sa dozviete nejaké veci, tak sa to vyrieši. Hej, ale počkala by som vyzerá to byť na veľké zmeny, pretože tu máme karty tej veľkej arkány, ale treba si počkať. Ja by som sa neunáhlila, ja by som si počkala na to, že čo sa bude diať. Ale vaša pozícia vo firme je pekná, dobrá, si myslím. Dobre, toľko k prvej skupinke. Ideme si pozrieť druhú skupinku. Vyťahnem, priamo miešam karty teraz, vyťahnem si
informáciu pre skupinku, ktorá si vybrala túto záhnedu. Je to veľmi pekný kamienok, uzemňujúci, a pozrieme sa pre túto skupinku, ktorá si vybrala záhnedu, ako má aktuálnu situáciu v práci. Takže takto vám to. Veľa možností, veľa vecí sa rieši, veľa možností. Príde mi to také roztekané, také, že neviete, čo skôr. Neviete, či ísť doprava, či ísť doľava, či riešiť jeden problém, či druhý problém. Môžete mať viacero možností, čo robiť, alebo máte prácu, ktorá obnáša viacero tém, viacero oblastí, hej, že máte nejakú kumulovanú funkciu, čiže pozrieme sa na to, čo vás čaká v tej práci v najbližšej dobe. Ja tam vidím spoluprácu, vidím tam ale nejaký začiatok nový. Je zaujímavé, že máme tu veľa veľkej arkány. V tomto výklade máte tu nové začiatky. Čiže vy tu máte veľa možností. Ja si myslím, že čo sa týka pracovnej oblasti, tak vy sa teraz rozhodujete medzi viacerými možnosťami, že máte viaceré ponuky, akú prácu robiť, musíte sa správne rozhodnúť. Je to dôležitá zmena, dostanete túto ponuku. Volila by som ponuku takú, ktorá vám prináša radosť, a máte taký pocit takého súznenia s tou ponukou. Prináša vám aj peniaze tá ponuka, hej? Takže a je to začiatok niečo dlhodobého, by som povedala. Je to začiatok nejakej dlhodobej spolupráce a máte to pod ochranou, stojí tuto nad vami ochranný anielik, hej, je to treba vykročiť, netreba sa báť, hej, aj keby tam boli nejaké malé problémy, alebo bolíte sa vykročiť do toho nového, nebala by som sa, išla by som do nového. Čiže pokiaľ máte možnosť voľby, zvolte si to, čo vám prináša radosť, kde sa cítite taký omladený, taký, kde môžete tvoriť, byť kreatívny. Zároveň netreba sa báť, peniažky vám to prinesie a je to niečo, kde budete môcť tvoriť. Mám pocit, že tam niečo, budete mať ten pocit, hej, že po vás niečo zostalo v tej práci a že tá vaša kreativita, tá potreba kreativity a tvorenia a takej ľahkosti bytia v tejto práci vám bude umožnená. To bol veľmi pekný výklad a ešte v rýchlosti sa pozrieme na citrín. Pozrieme sa na tento citrín, aká je vaša aktuálna situácia v práci. Čiže prosíme si aj kartu energiu skupinky pre citrín. Aká energia je okolo vás, aká je vaša pozícia, aktuálna situácia v práci. Čiže citrín. Toto si posunieme. Ja si myslím, že sa tam cítite dobre, alebo riešite viac sa venujete rodine, alebo tá práca vám umožňuje venovať sa rodine. Vyzerá to byť buď ako pekný kolektív, že vzťahy sú dobré, ste jedna veľká rodina, to nazvem, alebo naopak tá práca vám umožňuje, hej, venovať sa rodine, že nie je taká časovo náročná, alebo taká proste, že by vám, ja neviem, môžete mať home office alebo čokoľvek, že môžete byť aj s tou rodinou. Čiže čo vás čaká v pracovnej oblasti v najbližšej dobe, sa pozrieme v rýchlosti. Pre vás, pre skupinku citrínu. Nejaká pekná ponuka vám príde, čo som si pozrela kartu na spodu. Tam bolo páža pohárov a máme tu, áno, stále tu máme tú rodinu, stále tu máme rodinu, máme tu rytiera mečov, máme tu štvorku holí, čo je tá rodina opäť, alebo komunita spoločná, máme tu víťazstvo, šesku holí. Takže si myslím, že naďalej toto pekné obdobie bude pretrvávať. Môže tam byť nejaký konflikt teraz, alebo mohla byť nejaká výmena názorov, pre ktorú možno máte nejaké čierne myšlienky, alebo kvôli čomu vlastne tento výklad ste si našla, alebo našiel. Čiže mohol tam prebehnúť nejaký konflikt, alebo nejaké nedorozumenie, alebo niečo, čo vás tak zvyklalo, že teda, či je všetko v poriadku, že ste sa mohli nalakať, že či zle vnímate tú situáciu a tá vaša spokojnosť, že nemá reálny základ, ale naozaj si myslím, že v tomto prípade tá stabilita, tá hojnosť, ktorá vám plynie z tejto práce, by mala byť dlhodobejšia, máte tu víťazstvo, takže čokoľvek podniknete, by malo byť ovenčené, hej, víťazstvom. Pokiaľ aj by ste sa rozhodovali, že nečakane vám prišla nejaká nová ponuka pracovná, či už do nejakého rodinného podniku, trebárs to môže byť jedna varianta, alebo
alebo nejaká skupina ľudí, ktorú poznáte, alebo niečo, tak pokiaľ vám nečakane prišla nejaká informácia, ponuka, tak je to pozitívne, hej, bude to mať pre vás prínos, je tam aj hojnosť, je tam spokojnosť celková, dobrá spolupráca s ľuďmi a naozaj také víťazstvo, taký pocit zadosťučinenia z tej práce. Takže sme mali celkom pekné výklady dneska. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť a prajem vám pekný deň.